Ak ste do vyhľadávača zadali výrazy ako domáca trakcia penisu, alebo či sú závažia na penis bezpečné, vypočujte si toto, než sa o niečo pokúsite doma. Pretože tá istá biológia, vďaka ktorej je lekárska trakčná terapia účinná, robí podomácké pomôcky a závažia nebezpečnými. Poďme sa porozprávať o tom, čo sa v skutočnosti deje vo vašom tele, keď vyvíjate ťah na tkanivo penisu a prečo na presnosti záleží viac, než si možno myslíte. Toto je vec, ktorú si väčšina mužov neuvedomuje. Existuje veľmi špecifické terapeutické okno, v ktorom sa tkanivo penisu môže bezpečne remodelovať a rásť. Klinický výskum ukazuje, že toto rozmedzie sa pohybuje približne od 900 do 1500 gramov sily. Sú to zhruba 2 až 3 libry. Ak sa s kalibrovaným zariadením budete držať v tomto rozmedzí, spustíte proces zvaný mechanotransdukcia, čo je bunkový proces, pri ktorom tkanivo reaguje na kontrolované napätie tvorbou nového kolagénu a reálne sa rozširuje. Ak klesnete pod túto hranicu, nestane sa nič. Ak to preženiete, tkanivo sa trhá rýchlejšie, než sa stíha hojiť. V čom je problém pri domácej výrobe? Či už skladáte naťahovač zo súčiastok z hobby marketu, omotávate penis gumičkami, alebo vešiate závažia, nemáte šancu merať ani kontrolovať vyvíjané napätie. Žiadne, postupuješ naslepo v oblasti, kde 50 gramov sily navyše pôsobiacich príliš dlho môže spôsobiť trvalé poškodenie. A vieme, že toto nie je len teória. Lekárska literatúra dokumentuje skutočné zranenia spôsobené domácimi trakčnými metódami. Poškodenie dorzálneho nervu spôsobujúce trvalú necitlivosť. Mikrotrhliny tunica albuginea, ktoré sa hoja jazvovým tkanivom a spôsobujú získané zakrivenie. V podstate ide o svojpomocnú verziu Peyronieho choroby. Cievne poškodenie dostatočne závažné na to, aby spôsobilo ischemické príhody. Edém penisu vyžadujúci lekársku drenáž. Dokonca aj prípady erektilnej dysfunkcie, ktoré pretrvávali dlho potom, čo muži prestali používať svoje domácky vyrobené pomôcky. Dovolte mi vyjadriť sa k jednej dôležitej veci úplne jasne. Žiadna štúdia nepotvrdila bezpečnosť či účinnosť trakcie a zavesovania závaží. 0. Volíme neistotu či kalibráciu. Záväzok k zdraviu. Analýza zaručí výsledok. Keď vidíte štúdie, ktoré uvádzajú, že terapia penilnou trakciou prináša priemerný nárast o 1,9 cm, čo sú približne 3/4 palca, tieto výsledky pochádzajú výlučne zo zdravotníckych pomôcok registrovaných úradom FDA. Metaanalýza Almsouda z roku 2023, ktorá zahŕňala 12 štúdií, preukázala tieto výsledky. Každá jedna štúdia používala kalibrované medicínske trakčné zariadenia, nie závažia, nie gumičky, nie vynálezy z PVC rúrok z YouTube. Porovnajte to so Size Genetics, medicínskym zariadením druhej triedy registrovaným FDA, ktoré sa vyrába v Dánsku od roku 1995. Spoluautorom je doktor Jørn Egesiana, certifikovaný plastický chirurg a je navrhnutý špeciálne tak, aby udržal to terapeutické rozpätie napätia, o ktorom som hovoril. Používa kalibrované pružiny, biokompatibilné materiály a nastavovací systém, ktorý vám umožňuje nastaviť presnú úroveň sily. Takže keď zvažujete, či ušetriť pár stoviek dolárov tým, že si niečo zbúchate doma, neriskujete len stratu času. Ohrozuješ svoju sexuálnu funkciu, citlivosť a schopnosť udržať erekciu, práve tie veci, ktoré sa snažíš zlepšiť. Trakčná terapia je pri správnom použití skutočná medicína. Opiera sa o 20 rokov výskumu a tisíce mužov, ktorí bezpečne používali zdravotnícke pomôcky. Biológii je však jedno, čo zamýšľate. Reaguje to len na vami vyvinutú silu. Ak to s trakciou myslíte vážne, použite na to určenú pomôcku. Vaše telo si zaslúži viac, než pokusy naslepo.